Vítam vás pri tretej časti na Let's Play sériu Minecraft s Mardonom. Čaute. Tak, čo by som ešte povedal? No, niekto nám ukradol dom a máme tu postavené druhé poschodie, ako si môžete všimnúť. Potom nám ho zase vrátil, ten hráč sa volal Enderman. nám, lebo som to povedal adminovi. A jeden náš kamarát, Jojo2541, nám tu urobil resku, takže nám nikto nebude kradnúť veci, ale aj tak sa stiahujeme. Áno, chcem sa presťahovať, pretože pozrite sa na náš dvor. Tu sa... A ešte nad nami toto. Tak. Všetko potrebné zoberieme a ideme. A ja nemám truhu, ja už mám všetko pri sebe, takže môžeme ísť, keď chceme. Do prčic! Do prčic, nemám meč. Díky. Prvý fight. No, dobre, ideme. Tam je niekoho dom, ako si môžete všimnúť. Jakým smerom ideme? Tá rovno, nie? Napríklad. Diktuj Iron. Iron. Dobre, vyťaž ho, ja idem rovno. Bolo by dobre, keď sme našli pušný chrám, ale on už bude určite vyrabovaný, takže nic z toho asi. Možno, že nie. Možno. Uleto by mi rýchly. A ideme cez nepreniknú do prčic to, čo je. Ty kokos! Po tu. Ja to vidím. Ale nie toto. Hej, ja to vidím. No. Dobre, no. Ale tak toto... akože... Nie je normálne, dobre, ideme. To také v prírode neuvidíte. Ale v Minecrafte. Napríklad. Keď to nejaký hráč postaví. Nepriestupná džungľa, musím si vytvoriť vlastnú cestu. Jak bulldozer idem. Blackhawk nemá meč, lebo je to debil. Ja mám meč, ty mám tak. Tak si udaj dve ruky, nie? Pravda. Dom zo smaragdu. Ten som už našel asi 5 krát. Výborne. Máme dosť jedla, takže necháme ho... žiť, ale nie, ja ho nechám žiť. Trizniteľ zvierat. Počkaj ma. Prosím, počkaj ma. Snežná krajina. Jej. Ale počkaj ma, čekaj. Dávaj. Už idem za tebou. Všetky sme... kamaráci. Dobre. Tu na ešte nie, pretože tu sú už hráči hneď, tak ideme ešte trochu ďalej. To by bolo dobre. Ja by som postavil v nejakom lese, jak minule. Hej, ja tak. Mne sa zdá, že som mal predtým viacej veci. No nič, no. Dobre? Enderman, Matúš, Enderman. No ale tak Enderman nám vykradol truhy, takže nič z toho. Kradol, lebo tak sa volal jeden hráč, ale Blackhawk si myslí, že hovorím o Endermanovi Cikanovi. Aha. Přirodzene. Tam je takový dom, nejdeme ho vylúpiť. My nebudeme také čvorky. Dobre, tu môžeme... Našiel som les. Hej, ja. Dobre, mám 3 vlny, takže môžeme postaviť dobre, dom. tu stavíme. Toto ešte nie, ale za chvíľu až tu. Tu za chvíľu. Dobre, tu je taká pekná rovná plocha, takže tu začneme. Dobre, stavebné materiály. Ja zatiaľ dačo zrobím, podstatné. Sakra. Máme tu aj dosť veľkú jaskyňu, idem na ňu. Nie, ešte nie, najprv postavíme dom až tak. Sorry, ale ja neviem letať, takže... Máme tu iron. Kde si? Zatiaľ 6. Však dole, ty ťaž onen, ja to všetko vyťažím. Ty ťaž, ja budem ťažiť. Ty, to čo je? Ja neviem. Serus! Ty tam ostaň hore a choď ťažiť. Počkaj, hodím ti. Menší lak, preto som spadol. Hodím ti jedlo. Netreba, daj. Netreba daj. Technická chyba. Blackhawk je robot. Dobre, no mám menšie lagy. No daj. Počkáme, mám menšie lagy, takže počkáme. Je to debil. Dobre, už nemám, dobre, tu máš. Naplavené jedlo. Najlepšie. A teraz ak sa dostanem hore. Silný protivietor máme. Proti vodu máme. Hej. Pokús sa nájsť nejaké diamanty, hej? Diamanty.
To v minulej časti som našiel, nie? Hej, Áno, v minulej časti som našiel diamanty. Dúfam, že ste si to pozreli. čiže v druhej. A v prvej sa to bars veľa nestalo. Ale je to veľmi veľa ironu. Treba uznať proste. Chválim. Veľmi, veľmi veľa. Všetko vyťaž. Snažím sa. Potom sa rozdeli. Natočil som už dve, táto je tretia časť a nikdy som nezačal na mieste, kde som skončil. Raz nám niekto ukradol dom a raz som musel lietadlo, ktorý zgrifoval pôdu, ktorá bola podo mnou, takže... Ale teraz už by som snáď mohol začať na mieste, kde som skončil. Snaď, môžem dúfať. Máme tu ďalší iron. Jabko. To, ty kokos, veľa ironu tu je, že už mám pomaly stack. Toto jaskyňa je veľmi úrodná. Dobre, takže keď je... Dobre, no ja sa vedávam normálny defaultný texture pack, takže strich. Mardon má strich, ale ja pokračujem ďalej. Ako sa dostanem hore, to ja teda fakt neviem. No ale tak... Jak to zistím, no? Tu som videl iron. Dobre, som späť. Musel som si dať defaultný, lebo tam ten mi veľmi lagoval. Takže prepačte. Výborne. Niekto nevie napísať slovo Skype s diakritikou. Nelaj. Jasne. Dobre, Keď tam telpnem, nájdete chybu, tak like. telpnem sa na teba. Do prčic. Takto sa to robí. Vidíte to? Nie, huba. Dobre, stihol som. Môžeš. Výborne. Ideme sa rozdeliť na polku. Ty máš, Počkej, nemám miesto. ty máš 30, ja No. mám 31. Už som ti to hodil. To čo bolo? To čo do mňa spadlo? Asi sa deje. Šutre. Aha. Nie, tu stromy po mne padajú. Koľko máš dreva? Dosť na dom. No tak mi ho daj. 44. A Daj. sa to lagy. Daj, tu som. Ja som proste ho hodil, ja si ho nájdem. Výborne. 45. Vykraftíme si ho a ideme stavať. Jablčko. Nikdy som ešte v Minecrafte nevidel zelené jablko. Iba zlaté. Dobre, no takže keď sú lagy aj tak, keď mám defaultný, takže si dám tam ten, čo som mal predtým, takže zase strich. Zase má strich, to nekvalitné videá proste. Dobre, tento okna potom zrobíme, Som späť. nebudem sa tým predsa zaobývať teraz, okna urobíme potom, taký dom úplne stačí na Takhle začiatok. stavia, ja idem teraz do podzemia. To po stovom času z toho bude jedna väža. To prčí, zošol mi v najhoršiu, najnevhodnejšiu chvíľu. Dobre, ide epic jump do vody. A som dole. Výborne. Ty kokos. Jablka, teľo, že koláč môžeme postaviť. Postavíme koláč. Hej, áno, postavíme kolač. Blackout je veľmi múdry človek. Ideme si postaviť. Jeho slova majú logiku. Čo sa smeješ, keby si nepovedal ty. No však ja viem. No, však práve. Tam je fakľa. Je veľmi pekná. A nad nami je iron, takže si ideme zobrať. Snažíme sa tu ťažiť, ťažiť. Ty No. kokos. Ale tak technicky ťažím ho, no, lebo ju musím rozkopať, že som urobil podlahu, takže technicky suma sumáru ťažím. Dobre. Crafting table. Svadobný dar do nového domu. Sakra. Dobre, dvere treba. No asi. toto jaskyňa veľmi veľká není. Idem ja urobiť rezidenciu. Idem na to. Takže, Žiadny iron nevidím, takže sa vracam hore. takže. Zavodol som, ako sa robí, ale ja na to prídem. Čo? Rezidencia. Jedno. A daj mi povolenia aj. To daj zistím jak.
Do prčíc, furt sa trafím veľa. Res. Select. Vert. Do prčíc s tým. Rest. Sreate. Rest. Sreate. Germany. You don't have any gold money. Stop! Ježišmaria, ide noc. Ale potrebujem trstinový cukor. Ale prvé zabijeme ovcu, dáme aj Mardonovi trochu. Ježiš, pol hodinu tu spamuje, prídeš si mne na Skype a ešte to ani nevie napísať. Ale raz to napísal správne. Raz. No tak poď do domu, postavíme si posteľ. Keď mi dáš povolenia, tak by som išiel. Však ešte ani toto rezidencia není. Jaj. To je moja polka a tam bude tvoja polka. Postavím ti tam Je to nejaký malý dom. A on není, on není malý, on je utulný. Blackout vytýk. Daj mi 2 vlákna, bo mi treba. Ja som zavodol zobrať uhlie, takže môžem sa vrátiť do jaskyne. Daj mi 2 vlákna prvú, zrobím ti posteľ, daj mi 2 vlákna. Presne mám iba 2. No tak to mi treba. Ďakujem ti. A aby na nás Mardon nepovedal, urobíme mu posteľ. Tak. Dvaja skeletoní v ďalke, ideme po kosti. Symetricky to musí byť. A tam je aj spider do riti. Jedna tu. Dobre. Epic fight som prežil. A Ale niekto neprežil. Kto? Spider. Nie, Zelda 7.7. Tak, musíte uznať, že tento dom je veľmi útulný. Do prčí som sa vymkol. A okno ani netreba. Mardon, No. kde si? Nad tebou. Aha. Kuk. Poď sa pozrieť. Tu. Ježiš, ty si taký mantačizmus. Počkaj, ešte nechoď. Ty si debil. Toto je čo? To bude, že... Go home, Black Hawk, you are drunk. Vidíš? Takže dúfam, že to ten dom zväčšíš. Postupom času sa to zrobí. Dobre, ja spinkam. Už nespinkam. Tu som napísal tiež skrine, dobre. To je debil, opačne. Dobre, no. Ty si tu, ja som tu. No, ľahni si. Na čo? Len si ľahni. Na čo? Tak ja ťa vidím. Haha, A ja teba. haha. Dobre, pašujeme na to. Skúsi otvoriť truhlu aj crafting table. Dobre, V pohode. dobre, bol som ti to postavil, ja ti to ide. Dobre, ešte som zabudol postaviť jednu vec. Sakra, čo robím. Toto presne som chcel postaviť. Aké lagy ma chytili. Tak, každý sa bude čudovať, prečo tu je drevo. Vidíte to? Presne. Čo sa ti to tam praží, Iron? Aj tebe, Iron. Áno. Čo máš truhle? Nič. Dobre, máme nové miesto. Pozriem, koľko mám monej. Počkáme do rana a ideme zväčšovať náš dom. No, Black Hawk ide, on stavia. Postavíme mu ešte taký prístrešok tu trochu. Je to asi jak terasa taký. No, ale... Jak tu vyjde slnko, tak ty zväčšuješ dom. Ale dom, drevo.
Dá mi drevo. A poď ťažiť. A ja nemám sekeru. Ja sa vyrob. Pravda. Mám si tu fakt Vyrobíme si 2 sekery. Tak 1 sekeru. Ide sa ťažiť. Ježiš, ja som si to zabudol nastaviť set home. Ježiš, Black Hawk je... Trotl. Jo. Ťažíme, stále ťažíme. To sme ťažili, no, ideme na druhý. Tak ten nám vyfúkol Mardon. Tak si me pridej. Prečo tu furt to musí spamovať? Ešte ani nevie písať. Hej, ne? Nie je normálne toto. Nie je normálne. Som vyzeral veľmi čudne, kocka. No! Black Hawk vie veľmi pekne stavať. Čo sa smeješ, ale jak to vyzerá dobre znútra? Veľmi. To je dobre. Čo? No, ale jak vyjde slnko, tak rozširuješ ten dom. Bolo by dobre. Pozorňujem, že sa môže stať, že bude strich. Neviem, či bude, neviem, kedy bude, ale môže byť. Áno. Takže sa na dobrý pravte proste. Psychicky, fyzicky, všelijak, jak chcete. A keď ten strich dá Black Hawk, musím ho dať samozrejme aj ja. Takže keď povieš, že je strich, ja dám strich. Áno, Black Hawk? Výborne. Tak. A dneska možno, že natočíme aj Warface. Možno. Dobre. Keď sa Black Hawk rozhodne to točiť. Daj mi drevo. Daj mi džívy. Ďakujem. Počkaj. 5. Dobre, kus viac. Všetko. Ide sa postaviť taká malá terasa. Nestavaj terasu, ty stavaj väčší dom. No, ale na čo mám je väčší dom? Čo, v jednej izbe budú samé postele, v druhej izbe budú samé truhly? Treba mi Čo? normálnu izbu, kde bude pec, enchantová kniha, aj toto, aj sklad. Však sklad idem teraz stavať, vidíš? Ale keďže tam nebude len tá enchantová knižka, ale budú tam aj normálne toto viacej knižky tam dám ako knižnice, tak treba viacej miesta, ne asi. Však to ešte, ale však na čo je to ten, na čo hneď postavíme celý dom na začiatok? Postavíme iba taký a potom lepší. Dobre. Tak. Black Hawk je debil. Však dvere idem dať tu. A teraz ja sa mám dostať akože von, ha? Tá. Ale daj to naspäť. Do prčíc som netrafil. A skade Máš teraz? posteľ. Ja viem. Však práve. Proste to tak prekopem a daj, jak to zrobíme. Taký priechod. Už To je viem, najšitnejší dom v dobách Minecraftu. čo sa smeješ, ten dom by si nepostavil ani ty. Ja som postavil ešte lepšie, jak ten tu. Tu je taký elegantný priechod. Neviem, čo to Black Hawk robí, ale na to mi Však nezaujíma. tu je priechod, vidíš. Ježiš, a nalietajú nám tu zombici. Zavri dvere. Zavri drevo. Dobre. Dobre, je to tu dosť dobre. No, vidíš, pekne to vyzerá. Musím si ďahnuť. Lebo ma z Black Hawka boli hlava. Ale nemusíš. A tu si postavíme terasu. OK, ja idem nájsť nejakú jaskyňu. Zombík tu je. Dobrý deň, zombík. Hej, natáčaj to ten boj, kúkaj. Každý chce... Ty kokos, toto bol taký dlhý fight. Hej, ne? Čo som to ja chcel zrobiť, už viem. Robím to ľahšie.
Tam je nejaká truhla. To je krásne. Hľadali, čo v nej bude. A tam je slis. To nie je veľmi pekné. Truhla slis. Dobre, došlo mi dživý. Mám tie kvicové semienka. Tie kvicové mi netreba. Kvicové mi netreba. Boss fight. Nie je tu až tak veľa dobrých vecí, ale Creeper down, creeper down. netreba mi ich. Netreba proste. Oh shit! Melonové a mrkvové semienka nájdi. Dobre, len ešte niečo potrebujem urobiť. Čo také? Postav plot. Mám. Tak do kocky. Do kocky. Máš vajca, ne? No nič. Tu je taká farma. No to stačí. Nie, toto je terasa, ty debil. No, Ježiš. terasa. Tu je, to nie je terasa, to je proste dačo jak otonok. Tu ne je toto, to ne. Dobre, no tá počkaj, ja to si idem zrobiť. A on je tu. Potrebujem dačo zrobiť. To vieš jak. Ale musíš uznať, že to vyzeralo tu u ne. Zilo to tu vyzerá. Všetky sme tu kamaráci, nikto z naše tu nestráci. Lietajúce listy. Čo stačia 2. Zatiaľ nám stačia 2 lietajúce listy. Dokiaľ nájdem dvere, no tá... Konec. Dobre, teraz vyzerá zvonka aj zivo aj znútra. Ja viem. To mi išlo. Kde mi zmizla polka ironu? Ja ju nemám. Nikto iný tu nebol. Are you drunk? Jo. I have got my iron in the chest. Good. Na čo som robil polky, keď som to mohol dať tak? LOL. Som môže skakať. Kde som? Dobre, tu je. Tak a... Jak sa teraz kraftí bránka? Ideme to zistiť. Takže, skúsime to takto. Nie, takto. Nie. Nech sa ti páči bránka. Nech sa ti páči bránka. Kde? Čo? Tu na posteli máš. Počkaj, nedocahnem. To čo si toto tu zaonačil? Však toto práve že má byť. No daj. Že by to bol taký priechod, vieš. Jaj. My si to tu zasvetený. Dobre, no ja idem do džungle. Vyzerá to dzivo. Hej. Ja viem. Len málo miesta. Nevadí. To práve že vadí. To je jedno. Dobre. Au, slis. Slis. Dobre. Tak neviem koľko má dnešný diel, ale ukončíme si ho už tu. A dneska ešte natočíme druhý diel. Nie, Warface. Aj Warface. Alebo Warface alebo ďalší diel. Takže To sa dohodneme teraz, keď to ukončíme. Dobre, takže dúfam, Ale počkaj, ešte idem home. Ježišmaria. Dobre, no, tu si to ukončíme. No, teraz dávaj pozor. Ja neviem, kde si, ale to je jedno. Ja idem tak No, do tu. rohu. Dobre, tu si. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Môžete zanechať nejaký like, koment a odber, keď chcete. Koment, čo máme zlepšiť. A dúfam, že si pozriete aj naše ďalšie videá, aj Mardunové videá. A uvidíme sa pri ďalšej časti alebo pri ďalšom videu. Takže sa zatiaľ majte. Čaute.